Dobrý deň, moje meno je Viktoria Ducková a vítam vás pri prezentácii mojej semestrálnej práce v predmete MGA. Témou našej práce boli historické artefakty a ja som si za ten svoj zvolila rádio z 90. rokov. V prvej úlohe, bitmapovej fotomontáži, som použila program GIMP. Seba som vyfotila pri stene a fotky pozadia a artefaktu som stiahla z internetu. Všetky tri fotografie som spojila za použitia masky výberu, ktorú som následne doupravovala štecom. Do fotografie som pridala tiene a upravila jas a kontrast jednotlivých vrstiev. Na záver som do fotomontáže vložila tabuľku a text. Druhá fotomontáž bola vypracovaná rovnakým spôsobom. Druhou úlohou bola vektorizácia, ktorú som vypracovala v programe Inkscape. Na moju hlavnú prácu som použila metódu pre krivu. Najpoužívanejším nástrojom boli farebné prechody, ktoré dodali mojej práci realistický vzhľad. Vyskúšala som si aj automatickú vektorizáciu, a to použitím brightness cutoff. Poslednou úlohou bola 3D modeláž v programe Blender. Táto úloha bola najviac časovo náročná a taktiež ma potrápili niektoré nástroje, ako napríklad Boolean rozdiel alebo tvorba skleneného materiálu v oblasti stupnice a miesta na kazetu. Aj napriek tomu, zo všetkých troch úloh ma najviac bavila práve 3D modeláž a mám pocit, že som sa pri nej naučila najviac nových vecí. Toto bola moja semestrálna práca a ďakujem vám za pozornosť.